Pán Ivan by mohol byť bývalý polovník, ale už dlho nič nezastrel, lebo je strašne chudý. Sledujete ďalší diel seriálu Keď Čaputová nestačí. Moja indícia je ako krtko. Táto indícia nám má napovedať, že sa hrabete v nejakých dierach? Ja neviem, čo je hneď na tom. Zásadná otázka je sám. Zásadná odpoveď nie. Je to kapela. A ideš ďalej? Popová kapela. Tak, skôr nie je popová. A nemohli by dať jednu pesničku? Sme zúfali. Či sa poznáš tým spevákom, tak toto začni. Sú to ľudia, s ktorými sa máme radi. Asi áno. No čo toto je? Ale to sa zmení, už čoskoro. Už čoskoro, na Jojke. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.